strane Corsa je 2 liter 16 ventil preplnený turbom. Časom 9,50 dosiahnutý zatiaľ takýto čas dosiahla len jediná jedna motorka. Uvidíme, čo to narobí s breaking, každopádne to bude že predohrab versus zadohrab. Veľmi zaujímavé to bude teraz, neviem, či spadajú do tej istej kategórie. Že nie. Brutálne dragejsové pneumatiky podhustené na Korzičke. Zadná náprava klasika Furik, keďže Furik nemá zadnú nápravu, to som povedal teraz, nevadí. To bude americký Furik. Každopádne, toto bude zaujímavé. Dám sa do ústrania a budeme prekúpne celú trať do prčí z údržka. Chlapci, veľká poklona. Tam bolo okolo 2,30 v cieli, verím tomu. 227 cieli a on chodí bokom, chalán. Nezatlískate mu? Radšej, keď sa bude vrácať späť, páni, toto. Čistý prúser. Brutálny jazdec, brutálny.